Žehnám vás, milé moje děti. Na vaše zdraví dvíhám čbán. Najdrahší poklad Ruslan dám ti, ty ho jak oko v hlave chráň. Vrůcně ju miluji celý život a daj jej svojej lásky cit. Pred každou skazou ty jej mocně, buď ochranou a dvihni štít. Chcem ju chránit, byť k nej milý, na to ti dávám slovo, hlas. Ja ochránim, vždy v každej chvíli, jej mier i sen zo všetkej sily. Môj milý, pozri, v tejto chvíli opúšťam ťa i rodný dom. Však celý svet je pre mňa púšťou, ak nebudeš ty bývať v ňom. Hráčite šachy a nie s Barským. Sám knieža by bol dnes váš sok. Ja koňom udriem raz, dva v bok. No s kniežaťom je zápas ťažký. Som tu u nôh tvojich, u nôh víly. S tebou je svet, jak letný lá. Tvojou ja večne som, môj milý, môj sokol jasný, môj Ruslan.